kde podle vás leží nějaká ta hranice, za kterou by se u těch citlivých témat neměli autoři pouštět, třeba i vůči nějaké odpovědnosti, vůči tomu publiku, aby v něm nevyvolávali nějaký diskomfort? Ja si myslím, že publikum vníma veľmi silnú emóciu, ktorá ide z filmu. Že keď ten autor má uchopenú tú tému a citlivo má vybudovaný vzťah vlastne so svojimi protagonistami a s protagonistkami, tak vlastne potom sa to prenáša aj na to publikum. Aspoň to je moja stratégia, že snažím sa sústrediť na tú dôveru, na to budovanie toho vzťahu a potom vlastne tá emócia sa prenáša ďalej. Ale citlivosť je veľmi individuálna v rámci témy. Samozrejme sú tam hranice, ktoré človek musí ako keby nájsť a vybudovať si ich, ale je to naozaj, ani neviem, či ma niečo teraz také konkrétne napadne, že čomu sa vyvarovať. Treba si uvedomiť, že aspoň ja pracujem s ľuďmi s traumou a sú to zraniteľné osoby, ale zároveň sú to ľudia, ktorí majú právo rozhodovať o svojom živote, takže snažím sa s nimi jednať rovnocenne, ale zároveň si byť vedoma toho, že nie je v mojom záujme ich zraniť a odhalovať príliš, ale naozaj nechávam si skôr priestor potom na tú strížňu, že keď mám s nimi vybudovanú dôveru, tak v strížni sa rozhodujem, čo je dôležité ukázať a čo už ukázať nemusíme, pretože by ich to mohlo nejakým spôsobom negatívne ovplyvniť v tom živote. A mluvila jste o tom vztahu s těmi protagonisty. Jaký by tedy podle vás měl být? Ja sa snažím byť čo najviac autentická a úprimná, že byť tam naplno pre toho človeka a neklamať mu, nemať nejakú masku, že to je pre mňa asi to, čo je najdôležitejšie, že čo volím, že keď naozaj začne človek niečo skrývať, tak vlastne potom ten protagonista to vycíti a už nie je ani on taký úprimný, alebo ona taká úprimná, ako by mohli byť. A jak s nimi třeba pracovat ohledně těch citlivých témat, aby nedošlo zase k nějaké jako jejich opětovné třeba traumatizaci, pokud je to zrovna nějaké téma násilí nebo nějakých jejich špatných osobních zkušeností, tak aby se vlastně při té zpětné zpovědi znova netraumatizovali. No to je práve to, ako keby ja sa vždy veľmi veľa rozprávam s nimi, aby som našla to slabé miesto, to, čo je pre nich zraňujúce, kde sa necítia komfortne a vlastne snažím sa už potom za tú hranicu neísť a ak za ňou potrebujem ísť, tak ísť za ňou veľmi citlivo. Napríklad pri filme Neviditeľná sme 3 dní strávili s jednou protagonistkou, kým sme vôbec začali točiť. Čiže naozaj tam bol celý štáb, točili sme nepodstatné ilustračné zábery na to, aby ona si najprv na nás zvykla a aby sme si získali jej dôveru, že je to v poriadku. A až potom sme naozaj začali točiť rozhovor, kde išla do veľmi zraniteľných vecí. Takže je to naozaj o tom zbere toho materiálu a poznať toho človeka z každej strany a nezájsť za tú hranicu, ak vieme, že tam sa necíti komfortne. A je podle vás třeba na místě autorizace, případně, že když toho finálního produktu, že ten protagonista ještě zhlédne, jestli je s tím vlastně takhle v pohodě potom? Je to veľmi náročné pre autora, lebo to vlastne riskuje, že bude musieť zahodiť všetko, čo doteraz natočil a mne sa to napríklad so školskými filmami aj stalo, ale tam napríklad nebol ten vzťah tak silno vybudovaný, ako som mala pri mojom prvom debute. Je to podľa mňa veľmi ťažko na to odpovedať, ale keď sa pozriete na to z druhej strany, keby my sme boli na ich mieste, tiež chceme mať nejakú kontrolu nad tým, čo o nás niekto ukáže svetu. A samozrejme, my sa nejak vnímame a nejak inak chceme, aby nás vnímal svet. A tam je presne dôležité nájsť tú hranicu toho, aby obidve strany boli s tým v poriadku a zároveň, aby to negatívne neovplyvňovalo ten tvorivý proces. Aby som sa ja ako autorka nemusela obmedzovať v tom, že tak toto nemôžem natočiť, lebo niekoho zraním. Hej, samozrejme, ako keby je to citlivé. Napríklad sme točili Pôrody, ja som si povedala, nebudeme točiť
proste odhalené časti tela. Pretože nebolo to pre mňa dôležité. Bolo pre mňa dôležitejšie získať z toho tú emóciu, než ukázať pôrod, ktorý všetci poznáme. Hej? Čiže, alebo napríklad kameraman sa nemohol pohybovať pri procese pôrodu a stále tam meniť zábery a hľadať, ale napríklad mal stať na mieste, ak sa pohybovať, tak veľmi pomaly. Hej, že veľmi individuálne ako keby nastaviť to pracovné prostredie tak, aby ten človek sa v tom cítil bezpečne, že vyslovene vytvoriť ten bezpečný priestor. Vnímáte vlastně třeba rozdíl napříč různými státy v té otevřenosti k těm citlivým nebo osobnějším tématům, ať už vlastně z pohledu třeba publika, jak to vnímají lidé v tom státě, nebo v různých státech, kde jste třeba měla možnost točit, anebo i z pohledu těch samotných protagonistů, že někteří jsou otevřenější, v jiných státech třeba jsou naopak zase nechtějí tolik vypovídat a tak. Áno, mne sa ľahšie točí v Čechách ako na Slovensku určite. Je určite to vidieť, ten naturál sa odráža. Napríklad pri inej situácii som točila na Islande a bolo to úplne iná skúsenosť. A síce to nebolo taká citlivá téma, ale bolo vidieť ten rozdiel a aj v Dánsku sa točilo oveľa ľahšie, pretože tam som nemusela nič vysvetľovať. Tam vedia, čo sú ľudské práva a vedia, ako ich dodržiavať a aj keď niekedy zlyhajú, tak vedia, ako keby sa tomu postaviť. Ja to trochu vnímam, že ten postkomunistický priestor naozaj je ovplyvnený tým, že sa snažíme niektoré veci skrývať a snažíme sa byť lepší, než naozaj sme, alebo aspoň ukázať sa byť lepší a tam to možno vnímam, že viacej riešime, čo povedia susedia. A preto niekedy treba odvahu naozaj v tomto priestore byť sám sebou a ukázať, čo vlastne chceme tomu svetu povedať. No. A práve pri tých ako keby ľudia s traumou to majú o to ťažšie, že je veľmi ťažké priznať, kde vlastne ich to bolí, kde nastalo to zranenie a ešte to ukázať a povedať tomu svetu, keď veľakrát ako keby zvonku je to bagatelizované a nepríjmané, tak je to naozaj veľmi ťažká situácia a práve preto je na mieste, ak človek má ten priestor autorizovať ten materiál a zasiahnuť do toho, že čo áno a čo nie. Ale samozrejme za tým je množstvo debát a času stráveného spolu, aby to nakoniec neskončilo v koši.